Vítajte. Tak sme sa tu zišli po 2 týždňoch. Veľmi pekne ďakujem všetkým, ktorí ste došli. Veľa to pre mňa znamená. To, čo robím s láskou a robím to s láskou kvôli tomu, aby som zdieľal veci, ktoré sú na nejakej úrovni očividné a sú tak očividné a tak jednoduché, že máme tendenciu tak zamiesť pod koberec. To sa neráta. Ani si neuvedomujem, na akom poklade sedíme. Ani si neuvedomujem, na akom poklade sedíme. Pretože to, čo budem hovoriť, sú veci, ktoré hovorí každá múdra kniha. Máme to v tom repertoári, však to je jasné, že tak funguje. A je dôležité preto počúvať trošku ináč, ako ste zvyknutí. Hovorím to na začiatku každej prednášky a predtým, než sa dostanem k tomu úvodu prednášky, chcel by som povedať, že o čom bude dnešná prednáška. Ja to, čo rozprávam, alebo to, čo žijem, to nie, že rozprávam, to, čo žijem a to, kým som, pretavujem do slov a vždycky sa pýtam na inšpiráciu od ľudí, ktorých poznám, ktorí prídu, ktorí ma poznajú, ktorí by sa chceli niečo dozvedieť. Téma dnešnej prednášky je empatia. Čo je taký termín v techniku, že empatia, že to je pre deti a pre ľudí, čo jazdia na poníkoch a na jednorožcoch a tak ďalej. Nie. To, o čom budem hovoriť ako o empatii dneska, je, prečo je to veľmi silný, až nazval som to tajná zbraň pre lídrov. A ono to nie je tajná zbraň len pre lídrov, ale je to spôsob, akým viem vybudovať akýkoľvek vzťah. A je to jedno, že či to je vzťah s dcérou, s otcom, s mamou, s kolegom, so šéfom, so zamestnancom. Ak dokážem pochopiť, o čom je empatia, o čom je tento silný nástroj, ktorý sme dostali do vienka, tak ma to vie posunúť. Dnešná téma prednášky je tajná zbraň lídrov. Ako nám empatia vie pomôcť. Teraz vrátim sa k tomu, veľmi stručne chcem povedať, že berte to ako pozvanie, ako sa dá počúvať. Budem rozprávať veci, ktoré vám budú znieť povedomé, budú vám známe. Budem používať metafory, s ktorými niektorými sa stotožníte, s niektorými sa nestotožníte. Keď to bude metafora, ktorá s vami zarezonuje, užite si to a skúste hľadať v tejto metafore, čo je v tejto metafore, v tomto príbehu pre mňa prínosné, čo si z toho viem zobrať. Ak nejaká metafora vám nesedí, aj tam sa dá nájsť to, čo som povedal, ale minimálne to môžete akože dať preč a nevyužiť to pre seba ako dôvod, prečo to, čo hovorím, je hlúposť. Pretože, ak som hovoril na minulej prednáške, všetci máme v svojom živote človeka, ktorý je hlupák a v momente, keď otvorí ústa, tak viem, že to, čo mi povie, bude hlúposť a nemá zmysel ho počúvať. A rovnakým spôsobom máme človeka, môže to byť existujúci človek, otec, dedo, babka, hypotetická postava alebo historická postava, Ježiš, Mahatma Gandhi, Nelson Mandela, ktorý, keď by sa so mnou rozprával a povedal mi, že Igor, prosím ťa, urob niečo so svojím životom. Čo v momente, keď mi to povie hlupák, tak sa mi takto otvoria všetky nožíky a chcem robiť. Keď mi to povie táto osoba, ktorú si neskutočne vážim, tak v tom nájde ten poklad. To znamená, skúste počúvať tým druhým spôsobom, zahľadajte v tom ten poklad, lebo tam je. Počúvajte, čo si z tohto viete zobrať. Druhá vec, ktorú chcem opäť... Berte to ako pozvanie. Toto nie je
10 prikázaní alebo proste zákonník práce, že buď to budeš robiť takto, alebo to nebudeš robiť takto. Je to fakt poznanie. Ak si z tohto chcete zobrať čo najviac, tak toto je veľmi rozumný spôsob, ako k tomu sa dá pristupovať. Druhá vec, ktorá je veľmi nebezpečná, ono to súvisí s tým hlupákom. Prečo hlupáka nepočúval? Pretože viem, že to, čo povie, je hlúposť. Ja už viem, je to nebezpečné slovo. Lebo keď už viem, čo mi chceš povedať, te prestaň počúvať. Jediné, čo počúvam, sú svoje myšlienky o tom, čo si myslím, že mi ideš povedať. Takže opäť. Jedna z vecí, ktorá je veľmi silná v tomto momente, a v tomto svete, je detská psychika, detské oči. Prečo sa deti tak rýchlo učia? No pretože prídu sem, nič nevedia a jednoducho nasávajú veci, jak špongia. A nasávajú to kvôli tomu, lebo nevedia. Takže dve pozvania. Počúvajte, ak keby ste toto, čo vám poviem, aj keď to budete poznať, vám to je niečo cinkne, aby ste to počuli poprvýkrát. Je to zručnosť, ktorá sa dá natrénovať a veľmi to pomôže, obzvlášť doma. Sám o tom viem svoje. Lebo veľa tých vecí, ktoré vám budem hovoriť, je veľmi pravdepodobné, že váš najbližší alebo vaša najbližšia vám už niekoľkokrát hovoril. A prečo sme to nepočuli? No lebo viem, čo mi chce povedať. Respektíve je jasné, že mi to hovorí kvôli tomu, aby ma nahneval a nevie. Coming back. Zvolil som názov tej prednášky tak clickbaity, kvôli tomu hrám sa s tým a chcel som, aby to ľudí zaujal. Ono v podstate to, o čom budem hovoriť, ja hovorím aplikovateľné v akomkoľvek vzťahu. Ako to môže byť aplikovateľné v akomkoľvek vzťahu? Čo je empatia? Empatia je schopnosť pochopiť toho druhého. Pochopiť, odkiaľ vychádza. A tým pádom mi to umožní byť podporou pre toho človeka. To, čo je sranda, je, a veľmi jasne vidíme, tá sranda je v tom, že my veľmi jasne vidíme, keď niekto nemá empatiu. Nerozumiem. On ma nenechá dohovoriť. Kebyže rozumie, že čo mu chcem povedať, tak je jasné, že by sa náš vzťah zmenil. To, čo si neuvedomujeme, je, že ja v tomto momente, už len tým, že to takto vyslovím, som absolútne neempatický. Pretože čo je pre mňa najdôležitejšie, aby mňa niekto pochopil. Čo ak by som sa zahral s tým, že keď mám pocit, že nemám dosť empatie, že nemám dosť podpory, ako by som mohol ja prispieť k tomu, aby ten človek sa cítil tak bezpečne, že si ma chce vypočuť. Stephen Covey, to je jeden z motivačných speakerov, ktorý napísal 7 návykov vysoko úspešných ľudí, 7 habits of highly effective people. Jeden z tých návykov je listening. A to, čo hovorí, je, že načúvanie a byť vypočutý je jedna z najdôležitejších potrieb nás. Ono to je skoro ako vzduch. On to tam v tej knihe prirovnal k vzduchu. A to, čo v tejto knihe hovoril, veľmi s tým súhlasím, a on to súvisí a potom aj s empatiou, poviem ako, je, že ak ten druhý človek nemá pocit, že je vypočutý, tak jediné, čo sa snaží urobiť, je
vyrozprávať svoju pravdu, aby sa konečne na tej druhej strane zapliklo svetielko a on bol schopný pochopiť, že tá druhá strana ho pochopila, aby bol vypočutý. Ak ho počúvam tak, kedy sa nadýchni sa. No, a teraz konečne môžem začať rozprávať ja. A poviem, prečo to, čo hovorí, je hlúposť. Znie to povedomé? Úprimne povedané, robím to aj ja, a robím to menej, ako som to robieval, ale toto je kľúčovým problémom pri akomkoľvek vzťahu. Moja úžasná milovaná manželka mi tieto veci rozpráva miliónkrát. Buď empatický, Igor. A ja som si vždycky hovoril, ty kokos, ja mám byť empatický? Ne. Cirka pred 3 týždňami som bol v Anglicku na takom veľmi intenzívnom pobyte, evente. Po anglicky je to retreat, neviem to preložiť do slovenčiny. Bolo to 3 intenzívne dni, kde sme sa presne bavili o tom, ako drobné veci dokážu mať obrovský dopad. A ja som si uvedomil jednu vec, že a berte to ako pozvánku pre vás, v ktorom vzťahu toto, čo vám rozprávam, je vo vašom živote, je aplikovateľné. A ja som si uvedomil jednu vec, že skutočne svoju milovanú manželku nepočul. A povedal som si, že budem robiť to, že sa skúsim do nej vcítiť. A pochopiť, odkiaľ vychádza. Paradoxne to, čo potrebuje moja manželka, je kvapka pozornosti. A za to je mi ochotná dať potom more lásky. Ale pokiaľ ja jej tú kvapku pozornosti nedám, pretože mám pocit, že som už jej dal toľko kvapiek svojej pozornosti, v momentoch, keď sa to nerátalo, tak mám pocit, že som na púšti, napriek tomu, že som na takom malom ostročeku v obrovskom mori. Prečo rozprávam o rodine, respektíve o manželke? Z jednoduchého dôvodu. Pretože to, čo robím v svojom živote, nie je izolovaná vec. To, ako sa správam doma, s pravdepodobnosťou 100%, je len odrazom toho, ako sa správam v robote, ako sa správam na tréningu, ako sa správam v samoobsluhe. A práve doma, kde tých interakcií je veľa, si viem práve tieto zručnosti pomerne jednoducho nacvičiť. A ono je veľmi ľahké byť empatický, keď tá druhá strana je empatická. To už som bol empatický. A práve vtedy, keď to ľahké nie je, ja mám možnosť dať tú kvapku, ktorá mi spustí more. V mojom živote, hovorím akože tým, že sme s mojou manželkou 12 rokov, ma pozná tak, že jak staré boty. A je veľmi krásne, viem je vyjadriť lásku pravidelne, kedykoľvek, veľakrát. V momente, keď sa cítim usmiatý, prídem z roboty, plávam na obláčikoch, podaril sa mi nejaký projekt, tak proste zahrniem láskou. To, že ona mala ťažký deň, ja ani nemám šancu počuť. A naopak, keď prídem domov vyčerpaný, teraz očakávam podporu a zrazu ju nedostanem, viem urobiť jednu vec, a hovorím, hrám sa s tým. Berte toto ako hru. Berte toto ako hru. Prečo ako hru? Pretože keď je to hra, tak to nehovorí nič o mne ako o človeku. A keď nedaj Bože jeden deň sa pohádam s manželkou a
alebo s priateľkou, alebo so synom, alebo s otcom. Ak je to hra, tak viem o hodinu začať nové kolo hry a začať odznova. A pochopiť, odkiaľ ide. A to, čo som začal robiť, je, že som začal svoju manželku počúvať. A keď mi povedala, si nevyložil umývačku, tak som sa zamyslel nad tým, že čo je za tým. No boli ju ruka a je frustrovaná z toho, že tú umývačku proste 8 rokov vykladala len ona. A teraz, keď to najviac potrebuje, tak ja to nielenže nevyložím, ale keď ma z jej pohľadu veľmi slušne poprosí, aby som to vyložil, tak ešte vymohne. Čo ak v tomto momente, keď je to najťažšie? Lebo ego. Si poviem. Áno, láska, vyložiť. Si hladná? Urobím ti rohlíček s masielkom a s redkvičkami. Viac soli? Samozrejme. Sú to veľké veci. Toto, čo som povedal, to je 5 minút môjho času. Čo som za to dostal? Neuveriteľný výkaz. Keď som pomerne farbisto popísal, hovorím, vzťah s manželkou, toto isté sa dá urobiť s odutým synom, s odutou dcerou. Proste má nejakú potrebu, kde keď ja vidím len odutého potomka, no nemám šancu pochopiť, o čo ide. A toto je kľúčové vec. Ak urobím ten prvý krok a budem sa snažiť pochopiť môjho potomka, a on namiesto toho, aby sa v tom momente rozlial ako čokoláda, na mňa začne kričať, opäť mám možnosť sa nadýchnuť, vydýchnuť a zamyslieť sa tým, čo mi hovorí. Niekedy sa dá vzťah zmeniť za mikrosekundu. Už len tým, že poviem niečo úplne ináč, ako som konal predtým. A niekedy to trvá týždeň, niekedy to trvá štvrť rok. Niekedy to trvá pol roka. Ak to robím kvôli tomu, aby na druhej strane bol úsmev alebo proste strašná vďačnosť za tých kokos, takto kladnem na nohy pred tým Bohom, ktorý mi vyjadril empatiu, nedostanem to. Ak to budem robiť kvôli tomu, že to je správne, tak nie len, že z druhej strany dostanem empatiu, dostanem podporu, dostanem energiu. Nezadarmo sa hovorí, že za každým úspešným mužom je úžasná manželka. Je to tak? Vy to nevidí. Chcem porozprávať trochu viac keby aj o biznisovom aspekte tohto. Pretože s manželkou je to jasné, upratovať tá umývačka riadu, alebo povysávať, alebo proste umyť riad, urobiť nejakú večeru. To si každý vie predstaviť, ale čo keď v robote mám kolegu, ktorý nevie robiť ponuky. Ďakujem za dovolenie použiť túto príhodu. Ak nedá možnosť tomu človeku sa vyjadriť, v každom človeku je úžasná kreatívna sila. My na tomto svete nie sme kvôli tomu, aby sme robili všetkým zle. To, že robíme okolo seba zle, to vyzerá zvonku. Ja vám garantujem, že v svete každého toho človeka to, čo robí, dáva absolútny zmysel a je to najlepšia možná vec, ktorú môže urobiť pre tento svet. Ak nepochopím, o čom mu ide, nemám šancu sa dostať do jeho sveta a pomôcť mu dosiahnuť jeho potenciál. Ak ja ako líder
investujem do svojich ľudí len nevyhnutných 38 sekúnd, kedy príde z otázkou, ja mu poviem áno, nie, ale prerob to. Aký tam je vzťah, aká tam je empatia, aká tam je podpora odo mňa. Môžeme si potom položiť otázku, že ja ako vedúci tímu na Kerunu by som mal podporovať dealinka, ktorý si nevie robiť svoju robotu. Jednoducho dôvod. Ľudia pozerajú. A to, ako sa správa v tých najťažších chvíľach, si ľudia zapamätajú. A kopnem do kolegu, vtedy, keď nevládze, tak si to ľudia zapamätajú. A keď príde vec, ktorá sa udeje v ich svete, že by potrebovali podporu od svojho šéfa, tak si spomenú na to, čo sa stalo. Čo som robil s tým svojím kolegom, alebo kolegy. Teraz nehovorím o tom, že teraz sa mám stať trhacím kalendárovou podložkou pod týmito kolegami. To, čo hovorím je, a on napríklad vrátim sa k tomu Stephen Covey, on hovoril o tom, že áno, počúvanie alebo načúvanie je základná, byť vypočutý je základná potreba človeka. To, čo hovorí ako B, je, druhý krok je potom zabezpečiť to, aby moje myšlienky boli zobraté do druhou stranou. Ja tým, že vypočujem toho človeka, že mu dám priestor povedať svoj názor, bez odsudzovania, bez súdenia, proste vypočujem si ho. Je to ľudská bytosť, ktorá má svoj pohľad. Tým, že mi povie, prečo tú ponuku robil tak, že si tuto otvoril jeden dokument, tuto si otvoril druhý dokument a prepisoval to, ten pravý prázdny. A prepisoval tú ponuku, tým, že mu dám možnosť sa vyjadriť, vysvetlí mi to, viem sa dostať do jeho sveta. Ak som v jeho svete, tak chápem, že rozumiem tomu. Ak nerozumieš, ako funguje počítač, tak toto je logická vec, lebo tak sa fungovalo s písacími strojmi. A on rozumie, že je vypočutý a potom je rádovo pravdepodobnejšie, že keď mu poviem Jožko, keď budeš písať dokument, sa to dá urobiť rádovo jednoduchšie. Uložíš si to pod iným menom a prepíšeš len tie veci, ktoré sa zmenili. Nehovorím, že sa máte stať trhacím kalendárom, ale tým, že ste v jeho svete, tým, že ste si ho vypočuli, tak vám to dá možnosť mať vplyv, soft influence sa to volá v angličtine, mäkký vplyv, s tým človekom, že mu viem poradiť, ako sa to dá robiť lepšie. Niekedy ten človek má tak silný ten vnútorný príbeh, že sa nezmení. A opäť si ho viem vypočuť a na základe toho, že pochopím, že tájde vlak nepôjde, tak sa viem slušne dohodnúť a ukončiť to. Ja som mal napríklad dlho takú predstavu, že ak som empatický a taký, že podporný, tá líder, ktorý podporuje ľudí, tak jednoducho nie je šanca, aby som vyhodil človeka. Už som počul pár príhod. Kým som si nevypočul jednu audioknihu od dámy Byron Katie, čo je dáma, ktorá si prežila istú formu osvietenia a vyvinula spôsob, ktorý nazvala práca, the work, kde pomáha tisíckam ľuďom na svete proste transformovať svoj život. A ona rozprávala, lebo je úspešná podnikateľka, ktorá má okolo seba neviem koľko 100 ľudí, a rozprávala príhodu, ktorá presne s týmto rezonovala. Najala chlapíka, ktorého na pohovore proste oslnil, prijala ho na nejakú konkrétnu úlohu a tento chlapík tú úlohu nerobil. Tak ona urobila to, že dobre, sadni si tu, Mark. Čo sa stalo? Je toto tvoja úloha? Prečo si to nerobil? Lebo rozumiem. Chápem,
čo mi hovoríš, tak vypočujem si ho, lebo zase môže tam byť nejaké zrnko pravdy. Vypočujem si a poviem, OK, rozumiem, stalo sa toto, akceptovateľné. Vieme sa dohodnúť, že toto je tvoja robota, ktorá bude hotová do týždňa? Ak som tomu človeku blízko a nie je to proste, že prídem za ním a rovno mu vynadám, ty neschopný debil, alebo idiotka, tak zabezpečím to, že ma minimálne vypočuje. V tomto konkrétnom prípade ten chlapík proste prikývol, povedal jasne, urobím. Stalo sa to druhýkrát. Byron Katie si ho posadila a povedala, prečo ste neurobili? No. A ďalšie záplava výhovorie. To, čo ona povedala, je, že rozumiem, máš to veľmi ťažké, máš to a táto robota evidentne nie je pre teba. Tým, že ty sa snažíš robiť robotu, ktorá nie je pre teba a ja sa snažím ťa dotlačiť do toho, aby si robil robotu, ktorá nie je pre teba, robím medvediu službu aj tebe, aj mne. Takže ďakujem ti a od 1.3. nemusíš chodiť. Rozumiem ti, stále ťa mám rada a dávam ti možnosť nájsť si lepšiu robotu. To znamená, nehovorím o tom, že sa mám proste prispôsobiť úplne vo všetkom. Mám byť schopný vypočuť a z toho, keď si ho vypočujem, viem lepšie pochopiť, jak vyzerá jeho svet a nasmerovať. V mojom živote sa stal pomerne veľký obrat a vrátim sa naspäť k rodine. Môj vzťah s mojim otcom bol, povedzme, kostrbatý. A mal som pocit, že čokoľvek, čo urobím, nie je dobré. Všetko som robil len kvôli tomu, aby mi otec povedal, že dobre si to vypil. Poviem paradox, ja som mu to toľkokrát povedal, že asi po 8 rokoch, alebo neviem koľko, povedal, dobre si to vypil. Dostal som to, čo som chcel. Stala sa veľmi nepríjemná vec, za ktorú som vďačný vesmíru. Otcovi sa stal jeden veľmi nepríjemný zdravotný problém, ktorý mne umožnil sa zastaviť, nadýchnuť, vydýchnuť a uvedomiť si jednu vec. Neviem ani hodiny. A teraz môžem s mojím otcom boxovať ďalších pár mesiacov, rok, 2, 3, potom prísť na pohreb a ani nepraroniť slzu. Alebo môžem vzťah s človekom, ktorý mi dal všetko, čo mám, s mojou úžasnou mamou, ale teraz sa bavím o otcovi, mama v tomto má rovnako, ak nedôležitejšiu rolu. Lebo ja som môjmu otcovi veľakrát povedal, že otec, kebyže nie je mama, ja by som sem nechodil. Pretože som mal pocit, že nie som dostatočne vypočutý, nemám podporu. A tým, že som zmenil v sebe ten pohľad, môjho otca sa fakt stal môj najlepší kamarát. Stále mi z času na čas proste takto šplechne nejakú vec a rozumiem, že to hovorí kvôli tomu, že mi chce dobre. Znamená to, že všetko, čo mi povie, teraz zhodnem a urobím presne tak, ako povie? Nie. Ale minimálne viem pochopiť, že o čo ide. Viem mu pomôcť opraviť ten počítač. Neviem, či ste niekto zažili otca, ktorý nevie robiť s Instagramom. Môj syn napríklad, hej. A som mu vďačný za jeho trpezlivosť. A tým, že teda opäť sa vrátim k svojmu scenáru, môj otec za mnou prišiel, nefunguje mi počítač, musíš dojsť. Jasne, čo sa stalo? Nejde mi tlačiť. Odkladal som to týždeň za týždeň. Keď to už nedalo sa ináč, tak som tam prišiel
so zaťatými zubami som proste zhotol všetok adrenalín. Počkal som, kým na mňa nakričí. Potom som niečo rýchlo urobil. Čo si urobil? Výsledok bol, že síce to bolo opravené, ale ten vzťah tam nebol. Sranda, ktorá sa mi diala, je, že tým, že ho berem ako ľudskú bytosť, ktorú chce pochopiť, tak viem sa preniesť cez tie veci, ktoré ma predtým vypumpovali. Poviem príklad. Bolo teraz v januári, padal sneh a bolo strašne klsko. Aj ja robím takú vec, že s mojím otcom každý týždeň chodievam nakupovať, lebo to je naša randa. Do Kauflandu, do Lidlu, alebo do iných reťazcov, Tesco. Nie, chodievam proste nakupovať. A jak sme sadli do auta, šmýkalo sa tak, že on nemohol šoferovať, tak som šoferoval ja. Prešiel som 10 metrov. No som cítil, že to je šoferovať, pán šofer. Lebo tak by som zareagoval predtým. Ja to nemusím byť. Nádych, výdych. Za každým, keď som zrýchlil na 31 km za hodinu, staje to za... Za každým som sa nadýchol, vydýchol, ustal som to. Tým, že som sa snažil dostať do jeho sveta, ja som asi po 3 minútach tohto, že mi vždycky stúpol tep na 120 a potom zase naspäť na 70, som sa dostal k pochopeniu a vďačnosť. A poviem, za čo som bol vďačný, čo by som predtým nemal šancu vidieť. Môj otec, tým, že na mňa takto frúkol, mi vlastne hovoril, že strašne chce žiť. A ja som bol ja som v tom momente bol dojatý a keď som počul, jak na mňa kričí, takto mi tiekli slzy. A som bol vďačný za to. V každej aj tej najhnusnejšej veci, ktorá sa okolo nás deje, je proste zrnko pravdy. A keď sa vrátim k téme dneška, čo je sila empatie, empatia je niečo, čo mi umožní rezonovať s tým druhým človekom. A je to obrovská sila, nie je to slabosť. Pretože tým, že rezonujem s tým človekom, za prvé lepšie ho chápem, za druhé, viem mu dať priestor, aby pochopil mňa. Minule som to spomínal, ale teraz je to ešte viac aplikovateľné. Mám jedného klienta, ktorý strašne veľmi riešil to, že on pre tú svoju manželku robí úplne všetko a pre ňu nie je nič dobré. Vypočul som ho a robil fakt nádherné veci. Proste. Urobil s láskou mamičku pre svoju manželku, pripravil celú záhradu, vymaloval celý byt, kým ona bola na dovolenke. Proste veci, ktoré sú objektívne ako úžasná vec. Ale pre ňu nič nebolo dostatočne dobre. A hovorím mi, no ja som všetko urobil. Teraz nech ona niečo hovorí. Toto mi povedal na to, že rozumiem, čo ti chýba. No ja som všetko urobil, nech ona teraz niečo hovorí. Hovorím mi. Jano. Nevolá sa Jano, ale použijem slovo Jano. Jano. Ak ty neurobiš ten krok navyše, ja ti garantujem, že na druhej strane je úplne rovnaký pocit. Čo všetko ona urobila, nie je to v tvojom svete dôležité. Možno ti navarila s láskou večeru, ktorú ona nie je, ale proste urobila to pre teba. Pre ňu je to úžasná vec, ale ty to nevidíš. Ona má úplne rovnaký pocit. Paradoxne sme sa k tomuto vrátili počas niekoľko
sessions, ktoré sme mali spolu a za každým sme hovorili plus minus o tom isto. A on začal vidieť to, že na to, aby sa transformoval akýkoľvek vzťah, nepotrebuješ dvoch ľudí. Fakt nepotrebuješ. Stačí jeden, ktorý to myslí vážne. V 99,9999% ten jeden, ktorý to myslí vážne, to urobí tak, že ten vzťah sa posunie. Potom je to 0,001%, ktoré úplne povedať neexistuje. A môže nastať situácia, že s láskou, s pochopením sa rozíde. To, čo je dôležité, je, že to robím s chladnou hlavou. Nerobím to s výmuchou. Pretože v momente, výbor, čo som čítal a poviem o tom. Lebo v momente, keď som nahnevaný, depresívny, rozčúlený, mám pocit úzkosti, som absolútne presvedčený, že to, čo si myslím, je 100% pravda. Ten manžel mi to robí kvôli tomu, ako ma nahneval. Tá manželka si ma vôbec nerešpektuje, jediné, čo môžem urobiť, je poslať hore komínu. V tom konkrétnom momente som absolútne presvedčený, že to je pravda. A teraz je tu taký paradox, že opäť v drvivej väčšine prípadov, vtedy, keď som najviac presvedčený o tom, že to, čo robím, je správne, pomerne častokrát sa stane, že po hodine, po dvoch, po dni, po 5 minútach nastane moment. To som nemusel. Zažili ste také niečo? Ďakujem. Takže vraciam sa naspäť k tomu, že vtedy, keď mám pocit, že mám najväčšiu pravdu, potrebujem, aby tá druhá strana pochopila, že tá moja pravda je tá správna, vtedy je ten najsprávnejší moment sa nadýchnuť, vydýchnuť a riadiť sa následovným pravidlom. Málo som toto rozoberal. To pravidlo je následovné. Chceš byť šťastný, alebo mať pravdu? Pretože drvivá väčšina problémov vo vzťahoch vzniká presne z toho, že ja mám absolútny pocit, že som bol krivo obvinený, toto je nesprávne, alebo ja mám pravdu, ten druhý hovorí hovadiny. A v tom momente jediné, čo robím, je, chcem mať pravdu, tak tlačím na pilu. Ak si uvedomím, že toto je jeden z možných vzorcov správania, ako sa viem správať, ako koná, ako rozmýšľam. Lebo v momente, keď to vyzerá, že ja mám pravdu a všetci ostatní sú lietadlá, tak je logické, že chcem všetkým vysvetliť, že tá moja pravda je pravdivá. Ak si dokážem na milisekundu uvedomiť, že ten pocit, ktorý mi hovorí rozčúlenie, depresia, úzkosť, čokoľvek, negatívny pocit, je len indikácia k tomu, že Igor zastav sa, alebo Marienka zastav sa, alebo Miško zastav sa, alebo Janka zastav sa. Tak mi to umožní sa dostať do stavu byť šťastný. Pretože, poviem príklad, ako som to ja aplikoval, ako sa to dá aplikovať v podstate v ktoromkoľvek vzťahu. Ak mi šéf povie, že Igor, to si fakt nemusel takto povedať. A teraz ja mu chcem vysvetliť, že to, čo som povedal tomu druhému kolegovi, bolo kvôli tomu, že je to hlupák, že urobil hovadinu a prehajdákal neviem koľko euro, tak nemám šancu počuť, čo je za tým.
Ak si uvedomím, že mi ide o to, aby som dokázal, že mám pravdu a pretnem sa naspäť do tej pozície, chcem byť šťastný alebo cítiť pokoj, dosadí si tam čokoľvek, čo je pre vás aplikovateľ. Kľud, pokoj, šťastie. Ja v tom momente som dokázal sa prepnúť naspäť, rozumiem. Fakt som nemusel začať kričať a tikať okolo. A bol som schopný v tom momente poďakovať za to a ísť ďalej. Sranda bola, keď som toto rozprával, bol som u našich a mama sa ma spýtal, tak čo si šťastný? Lebo som toto rozoberal. Hovorím, áno. A teraz bol tam Ujo na návšteve a sa ma pýtal, že čo je šťastný? Hovorím, Ujo, s mamou by sa bavili, že proste v každom vzťahu mám na výber, buď to chcem mať pravdu, alebo byť šťastný. To, čo si neuvedomujeme, že tým, že chcem mať pravdu, tak na 100% prídem o to šťastie a cítim len frustráciu, hnev a čokoľvek. A naopak, ak si vyberiem šťastie, a to znamená, nezáleží mi na tom, aby som mal pravdu, paradoxne, veľakrát sa ukáže, že nájdem tú pravdu, ktorá nás spája, a nie tá, ktorá nás delí. Moja úžasná priateľka, teraz hovorím virtuálny príbeh, moja úžasná priateľka sa so mnou nechcela ísť prechádzať na Chotár, lebo nechcela. Napriek tomu, že sme sa týždeň dozadu dohodli, či ma má za handru, alebo čokoľvek presne, akože 6:00, máme sa ísť prechádzať. Ne, nejde. Pritom, ak by som tlačil na pivo, by som ani nemal šancu pochopiť to, že má svoje dni a prišlo to nečakanie, jednu sa nedokáže povedať. A vieme si pozrieť film, ona zaspí a ja sa viem ísť prejsť. Povedzte mi, ktorý scenár by ste si vybrali vy. Dostnú domácnosť, kde vy hádžete taniermi, manželka počúva veľmi nahlas televízor, alebo niečo, kde strávite spolu čas, cítite blízkosť, lásku, spokojnosť, šťastie, a potom si ešte aj urobíte to, čo ste chceli. A paradoxné je možné, že sa k nám tá vaša polovička pridá. Pretože opäť bude mať pocit vypočutia a pochopenie. Keď dostala podporu, tak potom je úplne prirodzené, že chcem mať podporu. Pri empatii, podpore, láske, šťastí platí jedna vec. To nie sú veci. Prečo je kľúčová informácia, že sú to nie veci? Z jednoduchého dôvodu. Lebo veci, keď niekomu dá vec, tak tú vec nemá. Pri týchto pocitoch alebo zážitkoch, keď niekomu dám lásku, nie len, že ju mám, pretože vychádzam z lásky, ale vytvorím lásku na druhej strane, čo nastane? Nastane reťazová reakcia. Ak chcem od niekoho oporu, tým, že mu dám oporu, tak bude sa cítiť silnejšia a dá mi naspäť tú podporu. Tu je kľúčové robiť to kvôli tomu, že chcem dávať podporu, nie kvôli tomu, že od teba chcem mať podporu. Lebo opäť, to, akým úmyslom konám, ono to tá druhá strana cíti. Poznáte svojich kamarátov. Čo vec máš? Ktoré je melenko? Aby ako poistku si mal kúpiť. My ľudia sme veľmi bystré tvory, ktoré vycítia, keď je na druhej strane zištný zámer a keď je nezištný zámer. Takže, jak som hovoril, empatia, podpora, láska, spokojnosť, kľud, ale zamerajme sa na empatiu a podporu. To je skúsenosť, to je pocit. Ak ju chcem mať vo svojom živote, tak ju musím vytvoriť.
Pretože ak čakám na to, že mi niekto dá oporu, aby som ja vedel dať oporu von, vychádzam z premisy, z predpokladu, že ja nie som schopný dať oporu. A veľmi pravdepodobne nastane situácia potom, že niekto mi dá podporu, ale ja sa ešte stále necítim dosť dobrý, tak nedám naspäť. Aká je pravdepodobnosť, že ten druhý človek ma podporí znovu? Ak to robím naopak, že to, čo chcem vidieť vo svete, začnem vytvárať, to, čo chcem vo svete získať, začnem demonštrovať, budú sa diať zázraky. A vrátim sa opäť k tomu úžasnému filmu Pošli to ďalej. Pay it forward. To je presne o tomto. Odporúčam, nájdete si ho niekde, predpokladám, že to je aj v Apple TV, aj po tých Netflixoch, aj na iných streamovacích platformách. Pozrite si ten film. Skúste mi potom napísať, či vám tam niečo cinklo. Takže. Späť k tomu, že prečo je empatia obrovskou zbraňou. A nie, že zbraňou, to je nástroj. Zbraň je agresívna. To je fakt, že mimoriadne silný nástroj pre lídrov, pre rodičov, pre synov, pre kohokoľvek. Empatia opor. Si jednoduchý dôvod. Pretože tým, že konám empaticky a konám s tým, že chcem podporiť ľudí, on sa to začne prirodzene ďalej šíriť. Veľmi pravdepodobne by ste tu neboli, kebyže nemáte tú skúsenosť so mnou. By vám zavolal nejaký chlapík, ktorý vám chce predať ponožku. Nie. To nebol tá skúsenosť. Preto som vďačný za to, že ste sem prišli, lebo pomáhate kolobehu vďačnosti. Pre vás za počítačovými obrazovkami aj vám chcem poďakovať za to, že ste si ma vypočuli a keď poznáte niekoho, kto strašne potrebuje podporu alebo empatiu, alebo zmeniť toho dilina alebo dilinku v svojom živote, pošlite mi to. Veľmi pekne vám za pozornosť.